Nešlo mi, nedarilo sa mi, vôbec som to dneska necítil, bol som nejaký rozladený. Toto sú presne tie veci, ktoré počúvam od hráčov, od rodičov, od trénerov, ale je to málo. My potrebujeme porozumieť na hĺbšej úrovni, to znamená, čo za procesy sa v ľudskom teli odohrávajú, prečo sa odohrávajú a najmä ako z toho von. Moje meno je Adam Truhláš a pracujem ako športový psychológ, ale aj ako tenisový trenér. A posledných 12 rokov sa zaoberám, ako funguje ľudský mozog. Ak mám v živote nejakú vášeň, tak je to práve štúdium ľudského mozgu a mysle. A povedal som si, že je na čase aj nejaké informácie sprostredkovať vám, rodičom, jednoducho zrozumiteľnou formou, aby ste porozumeli tomu, ako to funguje a dokázali lepšie a efektívnejšie ovplyvňovať vaše deti. Ja som posledné roky vo vrcholovom športe, pracujem ale nie len s reprezentantmi, s ľuďmi, ktorí sa pripravujú na olympiádu a tak ďalej, ale pracujem najmä aj s deťmi v tom rozvojovom štádiu, kedy len budujete tú mysel, pretože není umenie rozumieť tomu, ako funguje hlava vrcholového športovca, ale ako vybudovať ten systém toho rozvoja. Každý jeden rodič, aj ten trenér, by chcel mať 100% dieťa, kedy sa pozeráte za tým plotom a vidíte, že to dieťa si verí, že je uvoľnené, že v dôležitý okamžik vie urobiť dobré rozhodnutia, že je skoncentrované. Ale otázka je, skutočne my v tom prostredí podporujeme vznik týchto atribútov? Ak áno, tak klobúk dole, v tom prípade to dieťa, ten hráč je schopný sa ponoriť naplno do tej hry, není ničím rušené, dokáže fantasticky anticipovať tú hru, výborne cíti kontakt, hej, cíti rytmus, splýva, je v tom absorbované, v tom prípade, v tom vrcholovom stave, v tom flow a vy robíte fantastickú robotu. Otázne je, koľko detí tieto stavy zažíva. To, čo ja si všímam, že ak za mnou príde hráč, ktorý má 18-20 rokov a povie mi, že Adam, potrebujú prehlbnúť tú koncentráciu, chcem zlepšiť to fungovanie. Ale narážame tam na jednu vec, že vy, ak nerozvíjate, ja sa teraz nebavím o potenciáli nejakom kondičnom, ale koordinačnom, alebo technickom, ale práve o tom mentálnom. Ak vy nerozvíjate vlastne tú schopnosť nervového systému zažiť tie vrcholové stavy, či už na emočnej báze, alebo práve na neuronálnej báze, vy nemôžete očakávať, že potom po 20-ke zrazu na lusknutí prsa sa to objaví. Vy ten mozog musíte v tých vývinových oknách jednoducho naučiť na to. A tu vnímam strašne veľa priestoru na to, že kedy vlastne rodič aj tréner zabíja potenciál. Ja tvrdím, že vlastne vy zabíjate ten mozgový potenciál v detstve od 6 do 12 rokov, kedy sa vyvíja vlastne tá komunikácia vo vašom mozgu. Umenie je tak, aby váš mozog posielal vo vašej hlave signály rýchlo, presne a len cez tie mozgové oblasti, cez ktoré potrebuje. Všetko naviac je len je komplikácia, ktorá vyvoláva určitý emočný šum. Spomaluje signál, zhoršuje schopnosti, neviete dobre predpovedať, lebo ste spomalení, zhoršie spracovávate a motoricky odpovedáte, necítite tú loptičku a tak ďalej, čiže ono sa to potom podpisuje práve na tom fungovaní, na tom biologickom. Ono sa to dá krásne, veľmi jednoducho rozoberať na drobné a porozumieť tomu, čo hlavne nerobiť. Vy rodičia očakávate, že to dieťa bude uvoľnené, bude si to užívať, ale pritom niekedy ho po zápase tak zhulákate alebo mu dáte negatívny feedback, že na jednu stranu vyprodukujete u neho strach a on sa obáva ešte pred zápasom, už to prehrá, lebo sa bojí, že čo keď prehrám a čo sa potom bude diať v aute. A to za to vy môžete, vy mu to vkladáte do hlavy práve tie stavy, ktoré ho emočne rozladujú, kedy vy meníte hormonálne nastavenie toho hráča. Čiže na endokrinologickej úrovni ten hráč je tak rozladený, že nervový systém nemôže fungovať efektívne. A je to vaša vina, lebo rodič aj ten tréner mu vkladá do jeho hlavy obsahy a reaguje na výkon takým spôsobom, čo toho hráča spomaluje. Na druhú stranu ho zahlcujete, dávate mu množstvo informácií. Ja viem, že vy ako rodiča sa snažíte mu pomôcť a vy veríte, že toto, čo ja na ňom vplyvam, je to najlepšie, ale to neznamená, že to je to najlepšie, to si len vymyslíte. Ak ten hráč má veľa informácií, tak veľa premýšľa. Vy potrebujete, aby ten hráč bol skoncentrovaný, aby bol v sebe zavretý, aby tie informácie len cez neho prúdili a bol vo flow. Každá informácia na vás zahlcuje myseľ, rozdeľuje pozornosť. Nemôžete tým pádom koncentrovať, ale rozdeľuje pozornosť a v hlave bežia tzv. Procesy na pozadí. Že ten hráč cíti, že čo ak urobím chybu, čo ak prehrám, čo keď to zasa pokazím na tom forehande. A toto beží v pozadí. Akým spôsobom vy chcete potom z toho hráča vyťahnuť také maximum, že prekvapuje seba samého? Že naladený na fungovanie, kedy kompletne jeho pohyb, jeho myslenie je ovládané na bázi podvedomia.
že si často kamoš ani nepamätujú, že vnímajú spomalenie. Toto sú tie stavy, o ktorých by sme sa mali baviť, o tom, ako tam tie deti prirodzene dostať, pretože fungovanie ich mozgu od 6 do 12 rokov je tak prirodzene nastavené, že oni v ňom sú, oni v tom flow sú. Len my im to narúšame, lebo ich ťaháme strašne skôr do dospeláckého sveta. Menej je viac. Ja tvrdím jednu vec, že ak chcete, aby to dieťa bolo úspešné, potrebujete vybudovať motiváciu, vášeň, zápal, nech to miluje, nenarúša to. Ak ho máte dobre namotivované, potom sa vám bude dobre koncentrovať. Ak sa vám dobre koncentruje, potom sa bude dobre aj motoricky učiť, bude napredovať. A tieto schopnosti sú potrebné potom pretaviť do zápasu a tu je nesmierne dôležitá fáza, kedy vy reagujete na ten výkon. Vy musíte vedieť, čo povedať, čo nepovedať, kedy byť hlavne ticho, akým spôsobom to povedať a kedy vôbec nezasahovať do toho. O tomto je knižka Bez strachu. Jednoducho vysvetlené pre každého odborné veci z oblasti psychológie, motoriky a kognitívnych neurovied tak, aby ste aj vy pochopili, akým spôsobom reagovať. Poďte do toho!